Ideme porovnať Arsenal pred 10 rokmi s Arsenalom teraz. Klub, do ktorého som sa zamiloval versus klub, ktorý stále milujem. Brankári Raja versus Čech. No, akože Čech, keď si zoberieme Čecha v prime versus Raju, vtedy by bol Čech, ale momentálne ako chytá Raja versus aj Čech, keď za nás chytal. Myslím, že to bol rok, kedy vyhral dokonca zlatú rukavicu, takže musím ísť s Rajom. To, čo robí v poslednej dobe, to je neskutočné. Možno recency bias, ale Raja. Takže pravá obrana Timber versus Bellerin. Tuto veľa ľudí miluje Timbera, veľa ľudí si myslí, aký je skvelý, ja neviem čo, ale ja si stále pamätám minulý rok, keď som bol na zápase Arsenal-Atalanta, čo hral Arsenal vonku v Bergame, tak Timber tam hral strašnú hru a celý čas som bol na Artete, že prosím, vystriedaj ho, ale hrá vynikajúco, ale Bellerin proste, no, musím vybrať Bellerina, proste to bol môj GOAT, nosil ešte 24 moje číslo, takže Hector Bellerin. Koscielny versus Saliba, dvaja francúzski stopéri, dvaja kvalitní francúzski stopéri, ale musím vybrať Salibu, aj keď Kosčo bol vynikajúci pre nás. Mertesacker versus Gabriel. Mertesacker bol úplne super, volali ho BFG, aka Big Fucking German, ale Gabriel je proste jeden z najlepších hrajúcich stoperov, top 5 vo svete teraz, takisto aj so Salibom, takže musí to byť Gabriel. Ľavý back Monreal versus Calafiori. Calafiori akože je neskutočný, musíte uznať, že Calafiori hrá fakt neskutočne hrá Calafiori, ale na čo Monreal, ja si doteraz pamätám taký half volley, čo dal proti Manchester City, myslím, že to bolo semifinále FA Cupu a proste berem Monreal, možno je to bias, možno je to favoritizmus, ale Monreal. Takže máme tu Aaron Ramsey versus Zubimendi. Akože Zubimendi hrá neskutočne, ale opäť ja si vyberiem Ramba. Tí, čo si pamätáte, keď Ramsey dal gól, vždy zomrela nejaká celebrita, takže vždy, keď dal Aaron Ramsey gól, tak sa už iba robili memečka, už sa iba čakalo, že kto vlastne zomrie a vždy to bol proste buď v ten deň, alebo do pár dní niekto významný. Ale aj odhľadnúť od toho Ramseyho delovice, proste na FIFA mal neskutočnú, mal výdrž nejaký 95, ale rýchlosť mal tak 65, ale pamätám si o niektoré neskutočné góly, fakt dajte si Aaron Ramsey best goals. Ďalej tu máme Santi Cazorla versus Odegaard. Toto je opäť veľmi tesné, ale v poslednej dobe Odegaard nehráš tak dobre, ale posledné 2 roky je fakt neskutočný kapitán. Je to proste bomber, ale Santi Cazorla, jak sa zobudil, takú lepšiu nohu mal. Práva, ľava, to bolo jedno. Berem Cazorlu. Mesut Özil versus Declan Rice, dvaja neskutoční hráči. Declan, tie priame kopy proti Realu, to bolo niečo wow. Ale všetci, čo si pamätáte Ozila, musím vybrať Ozila, je to jeden z najlepších hráčov, ktorý kedy hral v Premier League, proste top 5 útočných záložníkov všetkých čias, berem si víťaza majstrovstiev sveta Mesuta Ozila. Ďalej tu máme Sanchez versus Martinelli, Alexis Sanchez versus Gabriel Martinelli,